14. február sa vo svete a v posledných 10 ročiach aj u nás slávi ako deň zaľúbených. V tomto duchu sa tento deň niesol i v početnom kolektíve mladých ľudí v strednom odbornom učilišti Drevárskom v Žarnovici v roku 1999. Od rána znela školou hudba. Budúci obchodní pracovníci v rámci svojho predmetu obchodná prevádzka pripravili malé a väčšie darčeky. Ostatní si ich mohli zakúpiť a obdariť nimi svojich vyvolených či priateľov ako prejav lásky a vďačnosti. K slávnostnej atmosfére prispela svojim vysielaním aj školská televízia s programom Valentín a s veľkou valentínskou súťažou po celý deň spestrovala vyučovanie a umocňovala dobrú náladu nielen medzi študentami, ale aj medzi pedagógmi. Čiže o boskávaní. O boskávaní, no je to prirodzené hlavne u mladých ľudí, ale aj potom neskôr. A boskávanie z lásky ako nenormálny bosk? Boskávanie z lásky, no to už patrí k tej láske, si myslím. Dobrá vec. Dobrá vec, v akom zmysle? V akom zmysle? Čo ja viem? Neviem. Dobrá vec je to, ale v akom zmysle neviem. Tak je to akože prejav lásky, priateľstva vzájomného medzi tými dvoma. No keď sa dva ľudia majú radi, tak mali by sa. A keby si mal tú možnosť, že by si mal priateľko, čo by si kúpil na Valentín? Približne. No tak kvety, niekde by som im pozval. A čo si myslíte o boskávaní? My sme už starí na také solárni. Na boskávaní sme starí už. Není to strávne, keď mladí ľudia sa po cestách poskávajú. Toto je neľudské. Takže vyjadrujete svoje pohoršenie? Pohoršenie. Nebo keby sa jenom poboskali, ale troška priveľa je toho. Keby jenom, že sa poboskajú, tak je to v poriadku, ale čo už sa potom robí ďalej, to už je veľa. To už pre nás starých není. Je to pekné, prečo nie? O boskávaní ako takom, partnerskom, nie oficiálnom bosku. No určite, aj to je pekné, ale v súkromí, nie na verejnosti. To nie je boskávanie z lásky, keď je to na verejnosti, to je len na ukážku. Takže toto boskávanie odsudzujete? No určite, na ulici určite. Absolútne nie. Takže sa veša dievča na chlapca. To sa mi neľúbi. Vôbec nie. Keď sa stretne náhodou rodina alebo blízky priatelia, že si dajú taký bosk priateľský, tak to áno. Ale olizovať sa mladí ľudia, to sa mi nepáči. Ďakujeme. Majú si všetko dávať. Teda niektorí sa boskajú na ulici a doma sa bijú. Tak to sa mi nepáči. No, je to zaujímavý prejav lásky. Myslíme boskovanie ako partnerské. Áno, tak aj partnerské, aj mimo partnerské prejav, akože aj napríklad boskovanie detí, že by malo byť ako samozrejmosť. Odsudzujete toto na verejnosti? Tak ani nie, že odsudzujem, ale nemalo by sa to akože s tým preháňať. Nejaké dlhé bosky, alebo tak niečo. Je to príjemné. Dobre, ďakujeme. A odsudzujete to na verejnosti? No, podľa mňa nemalo by sa to robiť na verejnosti. Aspoň nie nejak preháňať. Je inšie nejaký priateľský bosk, ale je inšie zase nejaké náruživé bosky. To patrí do súkromia. No, aby to nebolo na verejnom priestranstve, aby to nepohoršovalo ľudí, ktorí idú dookola. Nech si to nechajú pre seba, buď doma, alebo na nejakých iných miestach. Je ich dosť, príroda a tak ďalej. Školská televízia v strednom odbornom učilišti Drevárskom Žarnovici začala vznikať v roku 1986. Do konca minulého tisícročia bolo vybudované televízne štúdio a televízny okruh,
prostredníctvom ktorého bolo možné šíriť programy verejných televízií, ale aj vlastné relácie do celého učilišťa. Jednou z takýchto relácií bol aj program pod názvom Valentín z roku 1999. Začal sa pripravovať už 1. februára anketou na aktuálnu tému v uliciach mesta. Ďalej bolo potrebné pripraviť hovorené slovo s príležitostnou tematikou a vybrať doplňujúce hudobné a filmové klipy. Hlavnou časťou programu bola veľká valentínska súťaž, ktorej sa zúčastnili prihlásené zaľúbené páry z radov študentov školy. V súťaži museli najprv partneri so zaviazanými očami hľadať svoje partnerky, potom zaľúbenci odpovedali na tie isté otázky a nakoniec museli predviesť, ako sú spoločne zruční. Víťaznú dvojicu, ale aj ostatné páry odmenila pani riaditeľka inžinierka Drahomíra Popracová. Pri vzniku tohoto televízneho dokumentu, ako aj celého radu ďalších, bol štáb, pozostávajúci z celej desiatky študentov školy, pod vedením scenáristu a režiséra Radoslava Haringa. Viete, ako vznikal Sviatok zalúbených? Všetko sa to začalo v roku 268, keď cisár Claudius II. Dal uväzniť kňaza Valentína za to, že šíril kresťanstvo, ktoré však bolo v tých časoch zakázané. Sudca, ktorý mal Valentína súdiť, ho doviedol do svojho domu, kde sa Valentín začal modliť svojmu Bohu. Sudca ho preto podrobil skúške. Doviedol mu slepé dievča, ktoré mal uzdraviť. On vyliečil dievča modlitbou, za to ho mali radi najmä deti. Aj napriek tomu ho dal Claudius uväzniť. Deti mu dávali do okienka jeho cely listočky s bielými odkazmi. Vlastne tak vznikol zvyk dávať valentíky na Valentína. Aj napriek tomu kňaza Valentína 14. februára v roku 270 popravili. Ale o 227 rokov ho pápež Gelasius vyhlásil za patróna zalúbených. Nedeľa bude deň svätého Valentína. Čo si myslíš o tomto dni? Dobrá vec. Ako ho budeš tráviť? Asi doma len. Len tak sám? Nemáš priateľku? No ešte nie. Budem ho tráviť s manželom. Dúfam, že ho strávime ako plný lásky. A budete ho tráviť doma alebo niekde na inom mieste? Asi doma. Sviatočne. To znamená? No pohode doma. Pri rodine, pri žene. Normálne, no, pôjdeme. Doma, ako vždy. Pôjdeme, kúpime si, čo potrebujeme a podporíme. Takže v takej rodinnej pohode. Rodinnej pohode a pôjdeme do mesta si kúpiť tie. No ja sa to povedal, čo to predávajú. Narcisky to narcisový, to je niečo iného. To Valentín je iné a narciskový je iné. Rodinno. Ešte som o tom nepremýšľala. No až prídu deti, tak s nimi, no až nie, tak už len sami. Však vždy je pekné, keď sa niečo pekné oslavuje. Budem ho tráviť doma, som sama s mužom, mám vnúčata, teším sa s nich. Kúpili ste nejaký pekný darček mužovi? Nie, ešte som nekúpila. Ani neuvažujem. My sme to nerobili takéto sviatky. Tohto roku budeme mať 35. výročie sobáša, tak vtedy to oslávime. Takže zase len taký sviatok spolu, dvaja. No určite, určite a deti s nami. Akurát máme 25. výročie svadby. Tak rodine, s deťmi. Nechystáte sa na také súkromie s manželom? Neprídu deti, ja mám dve vnúčky. No, myslím, že je to pekný sviatok a myslím, že ho strávime spolu s manželom nejak. Možno, že si spravíme nejakú malú oslavu. Len vy dvaja? No aj s deťmi, samozrejme. Čo ste prichystali pánovi manželovi ako k tomuto sviatku? Aký darček? No, ešte zatiaľ nič, ale plánujem mu nejakú veľkú čokoládu aspoň kúpiť.
má veľmi rád sladké. Neprichystali ste, pani manželke, nejaký darček alebo nejaké prekvapenie na tento sviatok? Nie, neprichystal som nič také. Manželka má nohu zlomenú, tak nechystáme sa nikde. Ani ste nekúpili pre pani manželku nejaký darček? No, kupujem aha, aj teraz mám, tu na. Každý deň kúpim, dačo. Takže čaute, skôr ako začneme súťažiť a priblížime sa naše súťaženie, mám pre vás malý oznam. Firma Podnikáčik, ktorá je tu na škole, predáva také valentínske darčeky, sú také malinké. Je tam sladká odmena a môžete si to zakúpiť v učební 07 za 5 korún. Takže ak máte záujem, 07 za 5 korún, valentínske darčeky. No a poďme k našej dnešnej veľkej valentínskej súťaže. Tu za mňou stoja už pripravení súťažiaci, súťažné páry sú 3 a takisto máme pripravené aj sladké ceny. Takisto ako ceny sú pripravené pre víťazov, sú ceny pripravené aj pre súťažiacich z triedy, ktorí sa zapoja do nášho súťaženia, vlastne pre celú triedu. Stačí, ak dáte počas nášho súťaženia, zavoláte pomocou telekomunikačného zariadenia do našej réžie, no a pridelíte svoj hlas a tým pádom získava dvojica aj bod. V tej dvojici, ktorá je vám sympatická, ktorá sa vám páči, ktorej držíte palce, no a tento bod sa pripočíta k ostatným bodom, ktoré získavajú počas celej súťaže. Takže poďme si predstaviť naše dnešné súťažné dvojice. Takže súťažiaci číslo 1, ako sa voláš? Richard Tužinský. Z ktorej si triedy? Som z 3. D. Teraz predstaví sa tvoja partnerka. Táňa Kováčová z 2. A. Spolu už chodíte dlho? Dosť, už 11 mesiacov. Fajn, ďakujeme. Takže máme predstavený prvý súťažný pár, ideme k druhému súťažnému páru. Takže ako sa voláš? Zuzana. Miloš. Z ktorej ste triedy? Z 3. A. A chodíte spolu? Nie. Dobre, takže poznáme súťažiacich číslo 2, no a poďme si predstaviť súťažiaci pár číslo 3. Čaute, ako sa voláte? Andrea. Páťo. Trieda. 3. B. 3. B. Takže máme tu opäť ďalšiu dvojicu z rovnaké triedy. Chodíte spolu? No. Takže máme tu dva súťažné páry, vlastne tri súťažné páry, dva spolu chodia, ako sami povedali. No a tretí súčasný pár sú tu z kamarátstva, z priateľstva. Takže ste to počuli, ja tam idem ešte raz. Máme sa radi. Takže majú sa radi. No a poďme si v krátkosti priblížiť pravidlá dnešného súťaženia. Takže tieto páry, ktoré sú tu v štúdiu, budú súťažiť v troch súťažných kolách. Prvé súťažné kolo sa nazýva hľadanie partneriek. To vám neprezradíme, aby ani oni nevedeli presne, o čo ide. Druhé súťažné kolo sa nazýva spoznávacie kolo, kde odpovedajú na otázky, kde sa musia zhodnúť. No a tretie súťažné kolo je stavanie nejakej veže alebo pyramídy z kariet. Takže priblížili sme si pravidlá, predstavili sme si súťažiaci, ukázali sme si ceny. Takže môžete sa aj vy s vašou triedou prihlásiť do našej súťaže. Stačí, ak dáte bod našim súťažiacim. Môžete samozrejme sa prihlásiť iba raz a dať iba jeden bod jednému páru, ktorý si zvolíte. No a po pesničke pokračujeme v našej súťaži. Boskávanie na ústa sa objavilo pred 2000 rokmi v starom Ríme. Manželia boskávali na pery svoje ženy, keď sa vrátili z práce, aby zistili, či celý deň nepopíjali. U Rímanov sa boskávanie tak rozšírilo, že vyvolalo epidemické ochorenie pier, a občania prinútili cára Tiberia, aby bosk zrušil. Však francúzsky bosk sa objavil v dedine Pas de Mont ako náhrada sexu. Vedeli ste, že pri boskávaní jazykom sa uvedie do pohybu až 39 svalov a spáli sa až 150 kalórií. Však letný bosk spáli len 3 kalórie. Aj pri boskávaní platí iný kraj, iný mrav. Eskimáci si namiesto boskávania trú nosy. Niečo podobné robia aj na Novej Gvineji, na Novom Zélande, v Malajzii či na Borneu. Tak a sme v druhom súťažnom kole.
Takže druhé súťažné kolo spočíva vlastne v tom, že úlohou našich súťažiacich je odpovedať na otázky, ktoré im ja dám. Mám otázky pripravené aj pre partnerku, aj pre partnera. Musí písať na otázku pre partnera, odpovedá partnerka, ale zároveň píše aj partner. Ak sa zhodnú, získavajú bod. Takže poďme, ja vám dám prvú otázku. Takže je to otázka pre partnera. Viete, kedy si sa zoznámili? Napíš, kedy si sa zoznámil so svojou partnerkou a partnerka napíše tiež. Ak sa zhodnete, poviete presný dátum, mesiac, získavate bod. Áno. Ja tu nakúkam. Na to som zvedala, či sa zhodnú. Nie, nemusí byť deň. Len presne akože dátum. Dobre, takže sa poďme pozrieť na odpoveď. Čo, kedy ste sa zoznámili? 17. marca 98. A ty si napísal čo? To isté. Ja to potvrdím, je tam to na papieri, je to 17. marec 98, no a ja im pridelujem bod. Takže na prvú otázku zodpovedajú zatiaľ správne. Uvidíme, čo spraví s nimi druhá otázka. Je to otázka pre partnerku. Viete, aké jedlo má najradšej váš partner? Viete, aké jedlo má najradšej váš partner? Ty píšeš, aj ty píšeš. Čo máš obľúbené? Ak sa zhodnete, máte bod. Takže, môžeme sa pozrieť? Čo si napísal? Aké jedlo máš najradšej? Čín. A ty si napísala? Hranolky. Takže je mi ľúto, bodne získavajú. No a poďme na ďalšiu otázku. Je to otázka pre partnera. Keby vaša priateľka si mala vybrať dovolenku, kde by to bolo? K moru alebo na hory? Niekde do prírody. Kde by si si ty vybrala? A on píše, čo si myslí o tebe, že kde by si radšej išla? Či k moru alebo na hory? Takže pozrieme sa, čo si napísala. Máš? Takže kde by si radšej išla? K moru alebo na hory? K moru. A ty si napísal? K moru. Takže zhodli sa, no a ja im pridelím bod. A čaká ich posledná súťažná otázka. Zatiaľ majú dva body, rozhodne o ich bodovom stave tretia otázka. Je to pre partnerku. Viete, ako sa volá mama vášho partnera? Aj ty napíš. Takže sa pozrieme. Rišo, tak nám povedz, ako sa ti volá mama? Nie, Veronika. Takže, a ty si napísala? Veronika. Takže pozná ho, takže dostáva bod. Až na jednu nezodpovedanú otázku získavajú 3 body. No a po džinglu sa stretneme s našou druhou súťažnou dvojicou. Uvidíme, ako sa bude dariť im. Až vy ho. Tak, a tu si už medzi nás sadli dvaja súťažiaci. Takže, pre vás mám takisto tieto otázky. Takže, začíname otázkou pre partnera. Viete, akú farbu má vaša priateľka najradšej? Takže napíš, akú farbu má najradšej tvoja priateľka. No, skúsme. Takže, akú máš rada farbu? Čiernu. A ty si napísal? Tiež. Takže pridelujem im bod. Takže po prvej otázke sa zhodujú. A je tu hneď druhá otázka pre partnerku. Viete, koľko priateliek má váš partner pred vami? Takže píšete opäť obidvaja, koľko partneriek má váš partner pred vami? Neodpisovať. Máš? Tak, koľko? Dve. A ty? Dve. Oni sa zhodli, je tu nejaké veľké prekvapenie medzi nimi, aj pridelujem bod. Dovieči je to náhoda, lebo sa skutočne poznajú. Tretia otázka. Pre partnera. Rada sa boskáva vaša priateľka? Napíšme. Takže, boskáva sa rada? Áno. Áno.
Takže opäť získavajú bod. Už sú to 3 body. Uvidíme, či budú lepšie ako pár číslo 1. A otázka na partnerku. Viete, akého speváka, speváčku má rád? Alebo obdivuje váš priateľ? Takže skúsme to. Uvidíme, či sa zhodnú. Zuzka tvrdo rozmýšľa. Možno spolu nepočúvajú rovnakú hudbu. No skús napísať. Tak a ja sa pýtam, koho rád počúvaš? Kurt Cobain. Takže obľúbený spevák Kurt Cobain. A ty si napísala? Natali. Nezhodli sa, bohužiaľ, bod nezískavajú a majú počet bodov 3 v tomto súťažnom kole. Po džingli sa opäť stretneme s ďalším súťažným párom. Tak a máme tu už aj tretí súťažný pár. Takže idete odpovedať aj vy na otázky. Otázka pre partnera. Dokáže vás nahnevať, keď vaša priateľka príde na schôdzku neskoro? Takže napíšme. Takže, dokážete to nahnevať? Nie. Nie. Zhodli sa, dávam im bod. A moja druhá otázka je. Je to pre partnerku. Viete, kam by vás, váš priateľ pozval na Valentína? Kam by ťa pozval? Takže píšeme. Uvidíme, či tá odpoveď sa zhodne. Takže, kde by si pozval svoju partnerku na Valentína? Tak do nejaké reštaurácie, alebo nejakého baru, alebo tak. A ty si napísala čo? Do baru. Do baru. Ja to považujem za zhodnú odpoveď, pretože podal reštaurácia, bar, takže ja im pridelím bod. Takže získali zatiaľ 2 body. Otázka pre partnera. Viete, aký žáner hudby počúva vaša priateľka? Aký žáner hudby? Či sa ti páči, či klasika, rap, alebo... To je už jedno. Máte? Ten spôr by som povedal. A napísal si? No však tak som aj napísal. Ten spôr? A ty? Čo rada počúvaš? House. Nezhodli sa, bod nezískavajú. No a teraz ideme na otázku pre partnerku. Dokáže vás nahnevať, keď váš priateľ zabudne na váš sviatok? Takže, čo ste napísali? Oh, dokáže to nahnevať? Nie. No skôr áno. Bohužiaľ, nezhodli sa. Takže, ja teraz poprosím počítač o vyhodnotenie celkového bodu aj z predchádzajúceho kola, aj z tohto kola, aby sme vedeli na tom, ako si zatiaľ stoja naši súťažiaci. Po prvom a druhom súťažnom kole je takýto bodový stav. Táňa s Rysom 4 body, Zuzka s Milošom 4 body a Aďa s Paťom 3 body. Takže teraz nasledujú scénky, no a po scénkach sa stretneme v treťom súťažnom kole. Áno. V poriadku. Áno. Samozrejme. Dobre. Áno. Prosím ťa, s kým to hovoríš, že mu stále prisviečaš? So šéfom alebo so svojou ženou? Áno. Nie. Nie. No konečne si ukázal, že si chlap. A na čo si jej to vlastne povedal nie? No. Pýtala sa ma, či nemám námietky proti jej želaniu.
Také je to krásne, prechádzať sa s milovanou dušou po takej krásne zasneženej krajine. To musí byť ozaj zaujímavé. Haló, drahá? Tak dnes o 6? Á, ty si Janík. Nie. Mirko. Nie. Tak Lojzík? Nie. Už viem, to si ty Petrík? Nie. To si ty Fero? Nie, to je Omyl. Emil? Takže, a sme v treťom súťažnom kole. Súťažiaci sú už prichystaní, majú pred sebou karty a ich úlohou je v 60-sekundovom limite postavať nejakú vežičku, stavbu, pyramídu, je to jedno. Vyhráva tá dvojica, ktorá na svoju stavbu použije väčší počet kariet. Víťazná dvojica získava 2 body, dvojica na druhom mieste získava 1 bod, no a dvojica, ktorá bude na poslednom mieste, nezískava žiadny bod. Takže pripravme sa, ste všetci pripravení? Takže poprosím počítač o odpočet. Teraz. Takže vidíme, ako stávajú. To je súťažiaci pár číslo 1. Máte za sebou prvých 10 sekúnd. Snažia sa. Tá stavba musí byť kompletná, aby ste to spolu dokopy postavili. Nesmú to byť dve stavby, musia sa spájať. Máte tieto súťažiaci pár číslo 2. Je tam spolupráca. Súťažiaci pár číslo 3. Bohužiaľ, teraz smola. Mi to padlo. Kľudne komentujte si. To sa nedá, to sa šmíka. Súhlasí, že sa šmíka? Skôr sa trasú ruky. A čo na to súťažiaca dvojica číslo 1? Nejde to. Máte 3 sekundy do konca. Pozor, koniec. Takže poďme sa pozrieť, ako si súťažiaci počínali. Takže prídeme pár číslo 1. Vidíme, že je to 5, ale ja sa teraz pýtam, môžeme to uznať, keď to nie je spolu? Takže ja som dostala echo, že to nemáme uznať. Takže ja uznám jednu stavbu z toho, zoberiem toto, je tu 5 karát, aby to každý videl. Takže z 5 kariet. Pár číslo 2. Môžeme sa na to pozrieť. Sú tam dve karty. ono by sa to mohlo... Ja by som to uznala, ale... Nemôže to... Není to spolu, takže... Bohužiaľ. Takže vám uznávame to, čo stojí. Tú stavbu. Takže dve. Spokojný alebo nie? Čo už spravíme? Takže a teraz tu máme pár číslo 3. Koľko ste použili na svoju stavbu? Myslím, že 104. Ja som vám to teraz zrútila, bolo to 4. Díky. Nie. Takže, v treťom súťažnom kole ja pridelujem 2 body páru číslo 1, Táňa s Rišom. Jeden bod získala súťažiaci pár číslo 3, Aďa s Paťom. No a bohužiaľ bod súťažiaci pár číslo 2 nezískala, takže Zuzka s Milošom sú bez boda. A poprosím počítač, aby nám ukázal, aký je bodový stav po treťom súťažnom kole. Pár číslo 1, 9 bodov, pár číslo 2, 4 body, pár číslo 3, 4 body. Takže majú zatiaľ po treťom súťažnom kole rovnaký počet bodov. O druhom a treťom mieste rozhodne naša dodatočná súťaž. A sme pri vyvrcholení našej veľkej valentínskej súťaže. Ja sa ospravedlňujem za techniku, pretože počítač sa zlyhal v rozdeľovaní bodov, takže ja poprosím ešte raz, aby počítač ukázal správne vyhodnotenie našej súťaže. Takže prvá dvojica, Táňa s Rišom 6 bodov, druhá dvojica Zuzka Miloš 5 bodov, Aďa Paťo, tretia dvojica 4 body. Takže
Diváci sa tiež zapojili do nášho súťaženia. Bola to trieda 1B a 3A, ktorí spoločne tým pánom pridelili bod dvojici číslo 2 Zuzke a Milošovi. Takže tentokrát už rozhodnutie o víťazovi. Takže ja predávam týchto super krásnych macíkov našej víťaznej dvojici. Takisto získavajú sladkú odmenu, tortu. Našim dvom dvojiciam ja vám takisto cení to sladké balíčky, nech sa páči. Páči sa. No a takisto ideme vylosovať aj víťazov diváckej súťaže. Takže bohužiaľ, keď sa zapojili len dve triedy, losuje sa z dvoch tried, takže nech sa páči, víťazi, losujte triedu. Takže sladkú odmenu získava trieda 3. A ja vlastne nemusím poprosiť ani zástupca, aby im zobral túto sladkú cenu, lebo majú tu hneď dvoch zástupcov. Takže ja sa s vami lúčim. Lúčim sa s našimi súťažiacami. Určite aj oni sa s vami lúčia. No ale nebudeme sa lúčiť s našou celou reláciou, pretože určite ešte pokračuje ďalej. Máte tam ďalšie rubriky a prekvapenia. Takže majte sa zatiaľ. Čaute.